23. septembra sa Holíč stal dejiskom ďalšieho medzinárodného športového podujatia. Svoju premiéru tu mal turnaj starších žiačok vo volejbale, ktorý bol zároveň prípravou na nadchádzajúci ligový ročník. Prečo v Holíči? Ja si myslím, blízke mesto, krásna hala a pán primátor nám vyšiel v ústretí. To bolo, že v Skalici nemáme také priestory, tak sme to chceli skúsiť a dúfam, že to dobre dopadne. Tie naše staršie, ktoré budú vystúpať pod hlavičkou Holíča, vyhrali minulý týždeň turnaj vo Viedni prestížny, predtým v Senici, takže určite sme nebudeme do počtu. So želaním čo najlepších výsledkov a férovej hry privítal účastníkov primátor Zdenko Čambal. O víťazný pohár primátora prišlo zabojovať 8 tímov zo Slovenska a Českej republiky. V telocvični základnej školy na Bernolákovej zvádzali vzájomné súboje Uherské Hradište, Přerov, Žiar nad Hronom a Skalica. V športovej hale na Kolárovej ulici súperili družstva Žiliny, Senice, Vyškova a Holíča. V úvodnom zápase domáce hráčky v červeno-čiernych dresoch zdolali súpera zo Senice 2-0 na sety. Rovnakým pomerom vyhrali aj nad Vyškovom a Žilinou. Vo finále, kde postúpili víťazi oboch základných skupín, si celok Holíča zmeral sily s Uherským Hradišťom. Vo vyrovnanom trojsetovom dueli vyhral moravský tým 2-1 a stal sa celkovým víťazom turnaja. Tretie miesto obsadila Žilina, ktorá v súboji o bronz porazila Přerov 2-0.